ak by sme teda mohli porovnať Prosit a Stonic, tak vidíš tu nejaké zásadné rozdiely? Zásadné rozdiely nie. Samozrejme, tým, že je to jedna značka, je to Kia, aj ten volant, ktorý je veľmi, veľmi príjemný na dotyk, aj veľkosť toho volantu je super. Aj to ovládanie na týchto autách je veľmi jednoduché a príjemné. Napríklad aj konkrétne v tomto aute vynikajúca spotreba. Máme 5,7 litra na 100 km. Ovládanie je veľmi jednoduché, jasné, praktické. Tu je veľká vec, čo sa mi páči v Kia ako také. Myslím, že to je skoro každá Kia dnes, že keď si dáte si piatočku, tak máte túto automaticky kameru. Takže to nadstavenie a využívaš, že? Je to vynikajúca vec. Potom, čo tu máme? Rádio, ktoré momentálne síce nemáme teraz tú žiadnu pesničku, ale je to veľmi dobre, dá sa to nastaviť. Tuto máme samé nastavenia, môžeme si to nastaviť takýmto spôsobom. Ladenie zvuku, vyváženie, tuto si môžeme dať bližšie zvuk alebo oddialiť zvuk vpredu, vzadu. Tuto si môžeme nastaviť frekvencie, viac výšok, viac stredov medie, alebo viac basov. Taký ako to štandard nie je, asi aj ako to býva v iných automobiloch, ale toto je veľmi celé, je to veľmi prehľadné. Prehľadné, veľmi pekný interiér si myslím na tento Kia Stonic. Dáme teraz vás. No, už je to lepšie, že? No, je to lepšie, tak áno, to je hlasnejšie. Dobre, bas is fine. Dá sa to ešte nastaviť, samozrejme, ale to už si každý môže podľa seba. Jasno. Čo 6 kvalt? Máš ho vo svojom aute, alebo skôr automat preferuješ? Ja mám manuál. Manuál, uh-huh. Mám rád manuál, ale moja priateľka Dominika, tá má takisto Kia, ale Kia Sporty, že tá má automat. Takže keď jazdím aj na tom aute, tak zase aj ten automat je automat, no, tak je to taká pohodlnosť. Ale ja mám manuál a ja som s tým veľmi spokojný. Alebo žiješ s tým autom, ano, že? Občas, ano. Keď chceš predbiehať, tak akože ide to podľa je teba. Je to ten pocit, je trošku z tej jazdy taký. Tempomat, vlastne tie tlačidlá na volante, využívaš vlastne ovládanie? Využívam, samozrejme, uh-huh. Tak pri jazde na diaľnici skôr menej, teda viac menej, alebo však uh-huh. V meste to asi málo kedy človek využíva. Ale využívam, samozrejme, je tam viacero vecí, no teraz kebyže to začneme rozoberať, tak sme to asi hodíme trošku viac času. Hej, ale už končí zima, ale predsa len, čo má Kia, keď je zima? Čo tu nájdeš? Vyhrievanie sedadiel. Áno, vyhrievanie sedadiel, aj volantu. Tuto máme, tuto si môžeme zapnúť, len teraz to nebudem zapnúť, lebo mi tu zhorí zadok. Tuto môžem volant vyhrievať. To je super, áno, to je veľmi dobrá vec, keď sú teraz boli tie zimy, aj keď teraz zase naopak jeden mesiac máme minus 10 a potom máme plus 10, ale však to tak nejak je už na tomto svete. Ako sa ti sedí? A sedí sa mi výborne. Dobre sa mi sedí, všetky tieto ovládacie veci, tuto máme po ruke, riadenie dobré, veľmi som spokojný s týmto autom.